Dovoľte, aby som vám predstavil našu realizačnú spoločnosť Strechostav. Rodinnú firmu s dlhoročnou históriou, ktorá sa špecializuje na kompletnú starostlivosť o strechy. Počas viac ako 3 desaťročí pôsobenia na slovenskom trhu sme získali rozsiahle skúsenosti a dôveru mnohých spokojných zákazníkov. Sme odborníci v oblasti údržby, opráv, zateplenia, rekonštrukcie a výstavby nových striech, pričom sa neustále snažíme zvyšovať kvalitu našich služieb. Sme tiež hrdými členmi odborných združení, v rámci ktorých si pravidelne vymieňame odborné poznatky v oblasti striech, aby sme mohli poskytovať služby na profesionálnej úrovni. Naše realizácie zahŕňajú širokú škálu objektov, od bytových a rodinných domov, cez priemyselné haly až po moderné novostavby. Každá strecha je pre nás jedinečná, preto k nej pristupujeme individuálne, rešpektujeme vaše požiadavky a navrhujeme riešenia, ktoré zodpovedajú vašim potrebám. Naším cieľom je nielen funkčná a trvanlivá strecha, ale aj estetické riešenie, ktoré zapadne do prostredia. Okrem štandardných opráv a rekonštrukcií striech poskytujeme aj služby zobytnenia podkrovia a výstavby nových krovov na starších objektoch, čím dokážeme významne zvýšiť komfort a možnosti využitia obytnej plochy vo vašej nehnuteľnosti. Špecializujeme sa na odborné klampiarske práce, pokrývanie striech a komplexné rekonštrukcie, pri ktorých dbáme na každý detail. V rámci našich realizácií spolupracujeme s renomovanými výrobcami strešných krytín, čo nám umožňuje ponúknuť vám výber kvalitných materiálov. Máte možnosť si vybrať medzi plechovými alebo škrydľovými krytinami, pričom pre ploché strechy ponúkame moderné a spoľahlivé riešenia ako PVC fólie, asfaltové pásy alebo plechové krytiny. Pôsobíme predovšetkým na Slovensku od Martina až po Bratislavu, ale naše projekty realizujeme aj v širšej oblasti stredného a západného Slovenska. Záleží nám na kvalite a spoľahlivosti našej práce, preto strechy realizujeme podľa osvedčených technologických a montážnych predpisov a technických noriem. V Strechostave veríme, že kvalita strechy je základom spoľahlivého a bezpečného bývania. Preto každému projektu venujeme maximálnu starostlivosť, dôslednosť a precíznosť. Zverte svoju strechu do rúk odborníkom, ktorí sú pripravení premeniť vaše plány a projekty na skutočnosť a zabezpečiť vám dlhoročnú spokojnosť. Ďakujeme za vašu dôveru a tešíme sa na spoluprácu.